Takže čaute ľudia, tady Skillzone a dneska si zahráme Bobík zahráme Trollic spoločne s Ultimatým našom, čau. Čaute, dajte like, odber na Skillzone kanál, ale aj na môj, bude to veľmi rád. Presne tak, budem to veľmi radi. A zahrajeme sa teda do tohto rolovacieho obíška. Takže presťahkať. Tak asi to. Aha! Už to vidím. Takže všetko bude divné. Takže to bude typám divné očividne. Čo znamená, že keď nemôžem, tak možno aký crouch. Ne. To znamená... Mám tu otázku. Nám poradí, že... Takže horné je retry, práve je crouch a save. Takže takto Y je retry, Bčko je crouch a save, Xko je stool, Ačko je double jump, čo... A Ečko a Qčko sú swap. Aha, to vidím. To znamená, že Xko sú nejaké tooly. Že by double jump? Ja to toto sú... Aha, my máme meč a zbraň, OK, takže double jump vyzerá, že základ tej mám double jump. Tak asi to znamená, že musí obchodiť. Jo. Tak to druhé bude taká istá už. No. Takže teraz ideme na Q. Aha! A... To už môžeme normálne preskočiť. Tá tretia sa hýbe. Tak a tu sme rýchlo. Nie, to môžeš len preskočiť. A to stalo proste pohne. A povie si, že proste som cool, si povie, no. Je to proste divná hra, ľudia. Je to divná hra, ale zároveň je... Hráme proste, mamani. Ďako vždycky. No tak... Tak asi musíme Ja rýchlo. mám problém s tým prvým niekedy. To prvé zase. Ja som to... To bolo... To není ani troll, to proste... To sa mi stalo, no. Takže budem to troliť, čo není úplne dobré. Aj. Dobre. Okej, prvá stage na sekundy. Takže vieme to, že to máme obskakovať. A to tiež máme skočiť už normálne. No a potom treťou máme tak to sa bude normálne. Dobre. Ja som to nedal. Ten laser bude ťažký, ale my to zvládneme určite. My sme geniálni. Takto, ak to dáme aspoň na druhú stage, tak budeme šťastní. Dobre. Takže teraz počkáme teda na ultimátneho hráča, ktorý je tam. Ako sa... Aha! Ja ho nevidím, keď je tam. Okej. Ja som to zazeral. Bečko je safe. Je to divné. Je to veľmi divné. Počkaj, teraz ho vidím ho a zmizne. Asi nemôžete kopírovať sa tie ľudí, to je proste tá vec. To vyšli. Som to skoro dal. Skoro to dal, my teda nič nevidíme, ale dobre, no. Verím tomu, že bol asi u tom treťom. A... Ja som to zás nedal. Dobre. Som lasery. Už bol pri tom lasery, takže už vieme, že sa posunul. A teraz som padol na prvom. Takže To spravil na proste prvom. borec, čo poviete. Je borec. Takže môžete dať za to like a odber, že bude. Dáte mu like a Dajte mi odber like to. a odber za to, že tu trpím. Pri tomto stage.
Ja už to neviem proste, ja už na to nemám. Už máme trošičku rejčík, ale v pohode. Jak pri Brawl Stars. Presne tak. Mimochodom video vyšlo už. Ale z rankedu videa za chvíľu. Zajtra. Teda vlastne dneska, pardon. A tu je! Takže videli ste ho? Bolo to... Dal to nakoniec. Hopla! Nice, klasika. Dobre sa vidíme, takže ho zvahu. Pozor, kámo, pozor! Dobrej strany! Áno, už chápeme obidva, už chápeme, takže sem. A obskočí to! You never see it coming. You say that my mind is too fast for right. You're Takže zase ten krásny bol. you're not surprised. Wow, veľmi super. Takže to je okolo skočí na jeden skok. Ja to viem tak, že skočíme, že štart bude normálny skok, v strede double jump a potom, no, tak to vidím. Teraz ako trošku mi to najde, ako No nechcem to nič. ho, Y sa reštartuje, no. A tak daj retry hole. Retraj hore. Jo, dobre, sme tu. Hopla. Hopla, čo som vravel ja, takže... A You double. never see it coming. Takže sme tu a ideme to dať a zase nevidíme, to je taký trošku... Ja som to... Mne to stalo u toho hráča, lebo on Stalo sa nevidíme. to, že som bol zničený. No a čím? Ja tu stále failujem na tom jednom skoku. Dobre, takže pokračujeme ďalej, ok? Let's Viem raz obskočiť tú stenu? No možno viem obskočiť tú stenu, ale... Takže tak teraz pôjde, tak obskočím. Aha, tak nič! Ty kokos. Tak toto je už iné, ok. Tak táto hra je fair, ok. Táto hra nikdy nie je fair. Keď hra je fair... Oh, ja som dal, let's go! You never see it coming. Ja to ne... Hopla. Takže tu zase... Takže tu musí tak. A tu to musí tak. Ľudia, proste ľudia. Vy ste nevideli, ok? Ja viem, ja to robím. To je prvý raz som hral. Tak a tuto tým pádom to... Obskočím. You never see it coming. Uj, Bojáte sa si započíš. No áno, obskočíš, pôjdeš tak, obskočíš a ideš rovno, skoro obskočíš, áno. A retry, dobre, takže, jump, super jump. Tak tu si ako dám tú stenu visible. Tu je dobre. OK, mám to ľudia, ideme rovno. You never see it coming. You say that my mind is too fast for right. You're coming. Ja vám to musím pokusiť. Ja už som sa tak rád, že to sa vráti normálne na mňa. Takže to sa tu. Tu si ukážeme stenu. Máme stenu. You never see it. Takže, teraz to už dám už. Jump over. Ukážeme si stenu. Normálne môžete dať... Teraz schoď. Obskoch. Hrozné. Čo to je? Takže ja sa musím k tomu sať kameru, nastaviť, robím si srandu. Čekáme, nápne na kameru. Dáme, takže tu si ukážeme stenu. Tu je stena. Ja nevidím. Tu je. No,
Dobre! Hurá! Takže by to potom Hurá! vyzeralo, vieš? No, dúfam, že ne. Ale dá som to save. Asi 5-krát. Takže teraz budeme iba čekovať, ako je za to. Kámo, dáme si skry, dokedy tam neprídem, dobre? Takže čau. Čau. Takže ľudia, sme naspäť, on sa sem dostal, neveríte? Dá si save. Teda nevidíme ten save, ale saveuje sa. Jo, tu je, dobre. Máme teraz tretiu, tu je otázky, že? What? Aha! Takže teraz musíme použiť náš inventár. Čo znamená, že Ečko a Kvečko. Ne! Máme zbraň. Ne, to si robí srandu. Ne. Ľudia som zašložil na Nie, jeho to ja nie. obrazovku. Dáme ďalší strik, lebo on si to nestajil. Takže je tu ľudia a ďalšia stage je pred nami. Teraz asi musíme si tak akože na všetko raveli, čo môže. Dole máš Ečko a Kvečko. A Ečkom ideš. Máš brať. To je, že ak klikneš X-ko, tak strelíš a ak uležíš to, tak načaržuješ. Dobre, keď máme tu stage ďalšiu, ktorú chcem spraviť, čo znamená, že ideme na to. To je easy cake. Takže ďalšie 3 hodiny. Výborné. Úplne super. Už sa s tým respawnujem. Are you serious? Nemám to rád. Hopova! To bolo zaujímavé, ale zaujímavé. Ne! To tak presne. To zase nedám ľudia. Dobre, takže... To nikto nevidel. To... Aj! Ne! Yes! Máme obzor. Nedal. Si dal safe? No ja som Ľudia, som bol tak blízko. Oni útočia, oni sú zničí. Tak nič ľudia, začneme to celé zničiť. dáme asi screen, ale... Dáme si dokiaľ to nedáme. To sa otrávli, bežte do konečka. Ľudia, som to neverím. Poďme na konec, ideme na to. Yes! Takže... Nie to... Mám to taký dúfaj. Ale áno vlastne, áno. Peček. Tak ty se šachuje môj. Dobre. Takže ľudia, nakoniec sme rozhodli, že toto video ukončíme, lebo Poďaž moc rád, zabral nám to cez pol hodinu a nedali. a nemáme nervy. Takže, ak sa toto video páčilo, tak môžete dať like a odber. Aj na môj kanál, ďakujem. Presne tak. Kanál bude v názve tohto videa. A my sa s vami lúčime. Tak, čau čau. Čau.